By som ti, ale nemôžem, bo ja nevidím až tak, ale... Si pozri tak zbežne a uvidíš, koľko tam si počítajú. No. A však ja tam ich nevidím. Však... Ja počkaj, nejsú, však tam kokot je. Jak na budúce? Keď sa to nezlomí teraz, tak? Ja však áno. Na budúce do SML, keď sa to... Však, no choď, potom ti poviem. Ješ, dobre. Minútu 13, zatiaľ nič. Dobre, ide dole. Čo ti jebe? Jak vysoko? Fezlo mi. Myslíš? Chyť sa... Víš, už si meter od zeme. Počkaj, chytím to, ale neviem točiť. Tam to chytiť netreba? Idem za tebou? Ja tu jedem. Neskáž, to bolo piči. Mám to. Počkaj, drž to chvíľu. Ja sa nažerem zatiaľ. Počkaj, to chytím. Držím to. Skoč. Počkaj, by to... Čo je víra? Ukáž prvé dojmy. To sa moc skoro. Áno. To bola takom... Dobre,